Jak ty osobně vnímáš tu Českou ligu a třeba i atmosféru derby, což je tady u nás největší zápas, když se hraje proti Slávii? Z tvýho pohledu na tom hřišti jako jiskří to hodně? No tak áno, no. To je trošku také taká polemika, v ktorej nejako si vediem, že keď vlastne pozerám nejakú Premier League a hrá sa tam derby, tak stále to je o futbale. Kdežto teraz niekedy proste viem, že prvých 15 minút tá lopta nebude na zemi a príde mi, že niekedy sa nehrá až tak často futbal a vlastne ja nie som ten typ, ktorý by išiel do nejakých šarvátok a že by som išiel niekoho pokopať. To vôbec na tom nemám vlastne založenú tú moju hru, ale... Tam máš Láďu Krejčího to. No, tak to je náš špecialista na tieto veci, ale ako musím povedať aj on vlastne, že to má dosť ťažké a vlastne tí ľudia si ho nejako si zaškatulkovali a pritom to je tak citlivý človek, ktorý vlastne ľudia o tom ani nevedia a fakt ako on častokrát už teraz komunikuje s rozhodcami len kvôli tomu, že vlastne povie, že keby ja urobím toto, čo urobil nejaký protihráč, tak už mám automaticky žltú kartu a že vlastne on už je nejako si zaškatulkovaný a teraz sám sa musí z toho nejako si dostať, ale vlastne včera sme to riešili s ním a vlastne on povedal, že vlastne niektorí povedali, že ako on sa moc ako rieši s rozhodcov, rieši tieto veci a on povedal, že ako ja keby to neriešim a idem uvoľnené do zápasu, tak vlastne nepodám taký výkon, takže každý to má iné. Ja zase som taký v kľude, ja moc ani nerozprávam, alebo teda samozrejme snažím sa komunikovať na tom ihrisku, ale nie je to, že som taký ten líder a ten možno ako rozpráva dočky alebo ten Krejda, ale on to má zase takto, takže jeho do toho optimálneho výkonu treba ho dostať takýmito vecami, takže každý to má nejako si svoje, no, ale ako aby som sa vrátil k tomu derby, tak myslím, že to je najlepší zápas v Česku a vlastne je to sledovaný. A keď to porovnám so Slovenskom, tak tá Česká liga ako záujmovo alebo futbalovo kvalitatívne je na úplne inom leveli a vrajím, no, keby sa hralo ešte viac trošku toho futbalu v tom derby, tak by ma to ešte viac bavilo, ale nevrajím, že samozrejme, že si to užívam a teraz vlastne, keď sme na jeseň vyhrali to moje prvé derby, vlastne prvých 5 som mal, myslím, 3 remízy a 2 prehry, alebo tak nejak 2 remízy a 3 prehry, no a potom sa nám podarilo konečne zvíťaziť a ešte doma. Myslím, že bolo vypredané, tak to bolo neskutočné. Vy ste vládci Prahy. No a presne tak a vlastne som si povedal, že už to je 5 zápasov a ja som to ešte nevyhral ten zápas. To je nemožné, proste ja musím robiť maximum preto, aby sa mi to podarilo, takže nakoniec sa mi to podarilo a tie emócie po tom zápase alebo rovno na ihrisku, tak to bolo fantastické. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.